Deň otvorených dverí Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre bol určený najmä budúcim záujemcom o štúdium na tejto škole. Vytvárame aj priestor preto, aby študenti mohli prísť na tú univerzitu, dotknúť sa tej univerzity, mať možnosť hovoriť s učiteľmi tejto univerzity, stretnúť sa so študentami, ktorí tu študujú, pýtať sa, zoznamovať sa s prostredím a možno, že im to pomôže ľahšie sa rozhodovať. Budúci absolventi stredných škôl stoja pred otázkou, kam na vysokú školu. Do strednej školy polytechnickej a študovať ešte neviem, ešte sa rozhodnem. Technickú asi. Nemám vybraný odbor. Chcela by som, ale ešte som neni rozhodnutá, kde. Chcela by som študovať tu na fakulte ekonomiky a manažmentu. Prieskum si robím. Možno, že budem aj študovať na tejto fakulte. My sme boli s kamerou aj na jednotlivých fakultách a pracoviskách. Fakulta európskych štúdií a regionálneho rozvoja je najmladšou fakultou. Ponúkame dva študijné odbory, a to odbor verejná správa a odbor environmentálny manažment. Na prvom, druhom a treťom stupni štúdia. Naši študenti hlavne môžu pracovať vo verejnej správe, ale aj v súkromnom sektore. Študijné programy ponúkame niektoré vybrané v anglickom jazyku. Fakulta zriadila Centrum medzinárodných programov, ktoré funguje od roku 2008. Hlavným účelom tohto centra je podpora študentských mobilít absolvovať časť alebo celé štúdium na zahraničných partnerských univerzitách. Po absolvovaní získajú spoločný medzinárodný diplom v oblasti rozvoja vidieka. Fakulta záhradníctva krajinného inžinierstva vyžaduje aj talentové skúšky. Na programy záhradná krajina architektúra, biotechnika, parkovia a krajinných úprav. Ostatné programy sú bez prijímacej skúšky. Absolventi sa zaoberajú rôznymi vedami o pôde, vode, biometeorológii, o čistote ovzdušia. Študenti riešia aj takéto konkrétne projekty, venovali sa aj úprave alebo návrhu sadovníckych úprav areálu bývalých kasární. Výskum nezostáva len na akademickej pôde, spolupráca každej fakulty smeruje aj do praxe. Nachádzame sa práve v reologickom laboratóriu, ktoré patrí vlastne pod katedru skladovania a spracovania rastlinných produktov, fakulta biotechnológie a potravinárstva. Sa tu nachádzajú prístroje, slúžia na komplexné vyhodnotenie technologických vlastností alebo technologických ukazovateľov ciest, a následne vlastne celej cerálnej technológii. Spolupracujeme samozrejme aj s potravinárskymi podnikmi, ale taktiež aj s výrobcami na optimalizáciu miesenia cesta, čiže či už zlepšenie kvalitatívnych parametrov ciest. Nachádzate sa na Fakulte agrobiológie a potravinových zdrojov na katedre výživy zvierat. Na týchto prístrojoch je možné stanovovať energetickú hodnotu krmív, respektíve potravín. Ďalej je možné stanovovať obsah mastných kyselín, ťažké kovy v rôznych krmivách, potravinách, ktoré slúžia jednak pre výživu zvierat a výživu človeka. Študenti, ktorí študujú na našej fakulte, sú dennodenne v spojení s reálnou poľnohospodárskou praxou, robia rôzne diplomové práce na rôznych poľnohospodárskych podnikoch. Fakulta ekonomiky a manažmentu ešte nemá presné počty budúcich študentov, no na nezáujem sa nesťažuje. Minulý rok sa hlásilo 1500 študentov a brali sme 450 na denné štúdium a 100 študentov na externú formu štúdia. Naši absolventi patria medzi najžiadanejších absolventov na Slovensku, patríme na 9. miesto medzi všetkými fakultami Slovenska, čo sa týka uplatnenia absolventov v praxi. Technická fakulta Slovenskej poľnohospodárskej univerzity je, tak ako vyplýva z názvu, zameraná na technické študijné programy. Poľnohospodárska, lesnícka technika, dopravná, manipulačná technika, výrobná technika. Študenti, keďže sa na takéto odbory hlásia, tak sú najčastejšie buď z gymnázií alebo z odborných škôl. Počet študentov denného a externého štúdia je okolo 1800. No prichádza aj k úbytku, má to svoje dôvody. Jedným je, že na fakultu sa maturanti dostanú bez prijímačiek. Je relatívne jednoduché sa dostať na fakultu na základe výsledkov zo strednej školy, no a možno niektorých prekvapí trošku obsah toho štúdia. Je všeobecne známe, že to technické štúdium je pomerne náročné. Slovenská poľnohospodárska univerzita je jediná svojho druhu na Slovensku. Poskytujeme tak unikátne a jedinečné štúdijné programy, pretože tým, že sme Slovenská poľnohospodárska univerzita,
Pokrývame oblasť vied o živej prírode. Je tu aj oblasť, ktorú poskytujeme, to sú spoločenské vedy. Charakter univerzity už nie je len poľnohospodársky. Zároveň má podpísaných množstvo medzinárodných dohôd. V rámci Európskej únie máme podpísaných veľa zmluv, ktoré nám umožňujú využívať systém Socrates, Erasmus, výmenné pobyty. Sme boli Európskou komisiou ocenení v roku 2010 ako jediná slovenská univerzita, ktorá za tento transfer kreditov alebo kreditný systém, ktorý úplne získala takéto vysoké ocenenie. Štúdium v zahraničí vytvára možnosti spoznávať iné kultúry, cudzie prostredie. Robíme veľa vzdelávacích výmenných pobytov smerom aj na východnú Európu s univerzitami v Rusku alebo na Ukrajine, Indonézia, Tajsko, India. Budúci vysokoškoláci si univerzitu volia aj podľa toho, ktoré programy má akreditované.